Posledné pracovné veci. A ide sa na to. Vypínam to. A ešte čakáme na 4. člena Markyho. Poď, Janči, poď! Dobre. Sa nachádza legendárna maďarská konica Varga Táňa, kde sme sa ocitli o 11. večer, pretože sme sem potrebovali prísť pozrieť toto krásne maďarské rovinaté územie. A tento tradičný maďarský chov sa venuje chovu tradičných maďarských koní. No poďte, ukážem vám. Poď, Kuťa. Poď, nami, poď. No, poď. Ty sa podri, čo tu máš. Sú to tie koníky, čo spomínal Slota? Sú to presne tie koníky, ktoré spomínal Jan Slota. A tu ich majú. Pozri sa. Utešený malý koník. Pozri, aký je malý. Pozri, aha. Iba ani ja som vyšší od neho. Čo je to za koňa, rozumieš? A vedľa neho ešte menší. Tak už treba nájsť iba Maďara s krivými nohami. A tu majú tiež. Vieš? A niektorí Maďari, málo je známe, poď ďalej, to musíš vidieť. Prišli iba normálne na kozách. Preto ich tu chovajú v tomto tradičnom maďarskom chove.